Ahojte priatelia. Dlhšie som sa neozval, pretože som dosť rozcestovaný a točiť videá z auta nie je už v týchto zimných časoch veľmi možné, lebo keď idem večer z práce, tak idem už väčšinou po tme a ráno do práce chodím ešte po tme. Takže nie je ani priestor, kde ísť a koniec koncov boli Vianoce, tak si treba dať trošku pokoj, oddych. A v tej súvislosti v podstate je na čase tak nejak bilancovať rok, ale nemá zmysel ho bilancovať. Každý vieme, že tento rok bol tým rokom, kedy sme sa mali pripraviť práve na ten budúci rok, pretože budúci rok ide v znamení koňa. To znamená, že tí, ktorí vedia jazdiť na koni a vedia ho hnať svalom, majú budúci rok šancu, pretože to bude dosť búrlivé. A my, ktorí nevieme jazdiť na koni, budeme rozdelení na dve skupiny. Tí, ktorí sa na ňom dokážu udržať a tí, ktorí sa na ňom nedokážu udržať v tom cvale. Takže keď už nejdeme bilancovať ten minulý rok, tak si poďme povedať do toho budúceho roku, čo nás teda čaká. Ja každému prajem, aby sa na tom koni udržal. A tým, ktorí na ňom vedia jazdiť, odporúčam, aby v tom cvale veľmi nezrychlovali. Lebo vysvetlím. Sami dobre vidíme, že žijeme naozaj v blahobite, žijeme vo veľmi dobrej dobe. Akokoľvek sa nám zdá, že to a to nám chýba, alebo to a to nie je dobré, alebo to a to je ešte málo, vždy to tak bolo aj bude. Je len dôležité, ako sme my vnútorne nastavení, ako pozeráme k sebe, ako my to vieme vnímať. Ja osobne veľmi často hovorím, že mohli by sme si závidieť za to, aký krásny život žijeme. Navzdory tomu všetkému, čo sa okolo nás deje. To, čo sa okolo nás deje a to, čo sa ešte len chystá, nie sú vôbec ľudné ani príjemné veci, avšak záleží od toho, ako sa na nich pripravíme, ako ich budeme brať. Budúci rok všetci ekonómovia vrátane Michaela Chazina, ktorý predpovedal už nastupujúcu krízu v októbri 2025, tak hovorí, že najneskôr na jar teda naozaj už trhy budú reagovať na to veľmi hystericky, alebo teda nastane panika. Všetci analytici a všetci ekonómovia z celého sveta sa zhodujú naozaj jednohlasne v tom, že Európska únia čakajú vážny kolaps, a všetky členské štáty Európskej únie čaká dosť veľa prúserov. Nič z toho nie je náhoda. To všetko sú plánované veci, to všetko sú procesy, ktoré sú rozbehnuté, ktoré boli naplánované dávno, to znamená už možno pred 20 rokmi. A dnes je to len projekcia tých procesov. Pripomeniem napríklad veľmi známy až slávny prejav Vladimíra Vladimiroviča Putina na Mnichovskej konferencii v roku 2008. Máme o tom knihu od Thomasa Reppera, Putin, uvedomujete si, čo ste porobili? Tam na tej konferencii to povedal tomu Západu, lebo už tam bolo jasné, aké rozhodnutie Západ urobil a aké to bude mať dôsledky, aká bude projekcia ich plánov. A to je 15 rokov nazad, alebo 16, kedy v podstate padli prvé rozhodnutia, ktoré dnes my žijeme. My sme dnes svedkami vlastne realizácie týchto rozhodnutí, týchto plánov. A dnes už sú na stole nové plány, ktoré naozaj nás čakajú. Nielen budúce roky, už o 10 rokov. Sú plány, ktoré budú o 20 rokov. Čína má plán do roku 2045. Vezmite si, že agenda 2020, 2030, 2050 Európskej únie, to sú ale všetko fantasmagórie, blbosti, ktoré sú tam, lebo to sú také akože ako zničiť Európsku úniu, tak si povedzme, že to sú plány ako zničiť Európsku úniu, ako rozvrátiť tento svet. Ale tie plány, o ktorých hovorím, sú na pozadí toho celého, to znamená, že nejaké agendy Európskej únie len vychádzajú z tých plánov ako zo súčasti. Budúci rok teda nás čaká ekonomická kríza, alebo teda nazvime to, že
začne sa nám ten vývoj spomalovať, ak teda sa úplne nezastaví. Niektorí ekonomovia, väčšina teda ekonomov sa domnieva, že ten vývoj sa naopak zrúti, že celú tú ekonomiku čaká kolaps. Dnes je už jasné, že dolár ako taký veľmi neutrpí, utrpí hlavne euro, do veľkej miery utrpí euro. Je pripravený určitý scenár digitalizácie eura, ale to je len preto, aby si škrtli nuly, to je len preto, aby tento celý prechod prešiel bez viditeľného vinníka a aby sa to celé zvládlo. To isté pripravuje aj Čína so svojím digitálnym juanom, akurát Amerika posilňuje dolár, pretože účtovne bude dolár ešte nejakú tú dobu dosť, jak by som to povedal, dosť silným nástrojom, hlavne monetárnym menovým nástrojom v rámci komplet celého účtovania, celého obchodovania, svetového obchodovania. Nie je to náhodné, je to vlastne proces, ktorý bol plánovaný takisto, je to len projekcia týchto plánov. Slovensko, bohužiaľ, do dnešného dňa žiadne plány nemá. Oligarchovia si tu kradnú, ako keby si tie peniaze mali užiť, ale neužijú si nič, pretože nebude priestor, v ktorom by si to užili. A Fico teraz je povolaný do Bieleho domu. V preklade to znamená, že ide si pre pokyny, čo bude s nami, so Slovenskom, s Českom, Poľskom, Maďarskom. Musím povedať, že ten plán, ktorý je pre nás pripravený, nie je vôbec, ale nijak pozitívny. Pre nás. Dostávame sa do oveľa väčšieho područia vplyvu Ameriky, do oveľa väčšej koloniálnej závislosti a to pre nás ako pre tento spolok stredoeurópskych štátov nie je nejakým spôsobom dobré. To je aj projekt Trojmorie, to je projekt Intermarium, už sa to celé sklbilo, nejakým spôsobom sa z toho vytvoril nejaký paškvil, celé to má na starosti Čierna internacionála. Nebudem to tu rozvádzať, hovorí o nej Andrej Deviatov, ja som ho to aj postoval. Andrej Deviatov je veľmi ťažký na pochopenie, treba čítať knihu Čína a moc. Z jeho pera tam je aj vysvetlené tie projekty, čo je to Šalamúnov chrám, projekt Šalamúnovho chrámu, čo je to Čierna internacionála, ako vyzerá SSR 2.0 a podobné veci. To znamená, že tieto všetky veci, alebo tieto všetky projekty, svetové projekty, ktoré tu dnes my žijeme, boli vymyslené dávno. Vezmime si, že keď prišiel ten rozmach kapitalizmu niekedy na konci 19. storočia, tak prišli s uhlím ako zdrojom energie a prišli s párnym strojom. V zápätí prišiel konkurenčný tlak na iné fosílne palivo, ktorým bola ropa, respektíve benzín, nafta, a prišli spaľovacie alebo znietové motory a vytlačili tie párne motory veľmi rýchlo. Ale železnica, celá tá industrializácia, ktorá tu bola pripravená, proste sa nezadržateľne rútila vpred. A v tom čase už bolo vymyslené, že treba spustiť projekt antikapitalizmu, čo bol Sovietsky zväz a revolúcia. A potom sa ukázalo, akým spôsobom je možné do budúcna plánovať spoločenské usporiadanie a dnes je zvolená taká zlatá stredná cesta, alebo by som povedal tá najnevýhodnejšia stredná cesta, a to je čínsky kapitalizmus, to znamená, alebo čínsky socializmus, to je štátny kapitalizmus. Je to niečo, čo je hybridom medzi kapitalizmom a socializmom. Už je jasné, že nebude možné dospieť k nejakému pozitívnemu výsledku toho Schwabovho plánu, respektíve plánu Klausa Schwaba o inkluzívnom kapitalizme. Máme takisto o tom knihu Kapitalizmu zainteresovaných strán, kde v podstate plánuje, ako to celé ekonomicky usporiadať tak, aby sme ten kapitalizmus mohli nahradiť. A vyzerá to tak, že Európa, alebo veľká časť Európy pôjde týmto inkluzívnym kapitalizmom, touto cestou inkluzívneho kapitalizmu, a je dosť možné, že my ako
V4 alebo Intermarium, alebo neviem, ako to nakoniec celé uchopia, lebo hovorí sa ešte aj o severnom Taliansku, že by do toho vošlo aj s Rakúskom. Má to začať rozpadom Nemecka, ale nevyzerá to vôbec tak, že by sa to malo začať rozpadávať, že prvé by sa malo otrhnúť Bavorsko a podobne. To všetko sú projekty, ktoré sú na stole. Do akej miery sa darí tie projekty naplňať, nie je veľmi jednoznačné, respektíve mne je veľmi ťažko posúdiť, ako to bude realizované, pretože nepoznám veľmi veľa podrobností, ktoré sú preto dôležité. Na druhej strane vieme vlastne taký sociálny zákon, alebo taký spoločenský zákon, že nič sa nedarí na 100%, nič sa nedarí naplňať na 100%, vždy to bude nejaké percento, tam bude tomu chýbať, niečo ide len na 50%, niečo len na 70%, niečo až na 99%, ale nikdy nie na 100%, takže máme šancu v tomto celom nájsť takú únikovú stratégiu, avšak do dnešného dňa ju nemáme. To, čo bude nasledovať, Andrej Deviatov hovorí, že príde aj ku kolapsu štátu ako takého, pretože ten kolaps štátu bude spočívať v tom, že ekonomická kríza zničí strednú triedu. Stredná trieda, to sú vlastne dnes považovaní ľudia s spotrebiteľským správaním. Ľudia, ktorí sú ochotní si požičiať peniaze pre svoju spotrebu. Sú ochotní sa zadlžiť, aby mohli ísť na dovolenku. Sú ochotní si zobrať tovar na splátky a podobne. Toto celé spotrebiteľské správanie však v kríze už nebude možné. Tie spotrebiteľské úvery budú veľmi drahé, začne byť nedostatok práce alebo dobre platenej práce a podobne. To znamená, že môže sa stať, že stredná trieda sa veľmi scvrkne a tým pádom sa zmení aj ten model stratifikácie, to znamená toho kastovania, že chudobná, alebo teda nízkopríjmová, strednopríjmová a vysokopríjmová vrstva obyvateľstva, tak práve tá nízkopríjmová alebo tá chudobná vrstva aj bez príjmu narastie a v tej chvíli v podstate tam zlyhá štát, lebo nebude vedieť sanovať dopad týchto krízových ekonomických zmien a v tej chvíli aj vlastne táto nízka spoločenská skupina prestane potrebovať štát. Ale štát potrebuje pre svoju existenciu strednú triedu. A tá stredná trieda nebude, tá stredná skupina, tá vrstva nebude. A zase tá bohatá vrstva, tá horná vrstva, tých horných 10 000, tí tiež štát nepotrebujú, pretože oni si vedia zabezpečiť tie základné veci, ktoré zabezpečuje dnes štát, aj sami, aj bez štátu. Aj svoju obranu si vedia zabezpečiť bez štátu. Tá nízkopríjmová si to nevie bez štátu urobiť. Preto bude veľmi, ale veľmi nevyhnutné robiť, alebo vrátiť sa späť k tým pôvodným skupinám, k tým pôvodným rodom, národom, rodinám. Presne to, čo dnes robí Brat za brata. To je proste organizácia, ktorá je ďaleko, ďaleko vpredu, tá je ďaleko pred nami, tí predbehli dobu, podľa mňa. A v momente, keď tu príde kríza a my budeme hľadať riešenie, oni budú mať už to riešenie dávno funkčné a pripravené. Preto by som odporúčal každému, aby sa nejakým spôsobom začal vzdelávať v tomto smere a zistil, akým spôsobom fungujú tieto také vlastenecké rodové zoskupenia. Pretože to, čo rozbíja dnes hlavne štát, je liberalizmus, ale v tej nezdravej, v tej forme, v ktorej sa prejavuje, nie v tej ideológii. Prejav liberalizmus je v tom, že veľmi veľké množstvo mladých ľudí odchádza za lepšie platenou prácou, alebo za teda vidinou ziskov do veľkých miest. Opúšťajú rodiny, opúšťajú vidiek, kde sú bezpeční, kde sú v bezpečí, kde síce nemajú splnené svoje spotrebiteľské, alebo teda nevedia si naplniť do veľkej miery svoje spotrebiteľské chúťky, chcú sa stať tou strednou triedou a idú vlastne v ústretí tomuto zotročeniu a stávajú sa z nich tí spotrebitelia strednej triedy.
berú si úvery, berú si pôžičky, získavajú lepšie platenú prácu, ktorá im to umožňuje a podobne. Toto zmizne, toto sa postupne, možno už tento rok to bude viditeľné, že toho bude nedostatok. No a tým pádom v podstate, keď nepotrebujú štát chudobný, nepotrebujú štát bohatý, tak ten štát bude mať veľký problém, pretože to je presne to, čo bolo v 90-kách, kedy tu bolo veľa chudoby a tú úlohu štátu alebo tú úlohu bezpečnosti alebo nebezpečnosti zobrali na seba také mafiánske klany, tí výpalníci. A toto nám tu hrozí späť, to znamená, že štát nebude schopný sa postarať o našu bezpečnosť v plnej miere a k moci sa budú predierať takéto parazitické skupiny rôznych násilníkov. Na druhej strane, aby som dopovedal ten liberalizmus, tam je vlastne možné čeliť im práve na tom vidieku tými rodinami a rodmi, lebo na tom vidieku tieto parazitické skupiny fungovať veľmi nevedia, aj keď pri určitej dobrej schopnosti zvládnutia toho manažmentu a riadenia to vedia aj na vidieku, ale na vidieku je to veľmi, veľmi ťažké, pretože na vidieku sú silné rodiny a rody. Tam si vedia pomôcť, tam je aj tá bezpečnosť do veľkej miery zaručená. Kdežto v mestách to nie je možné. A ten liberálny človek sa stáva vlastne samostatným, alebo teda osamoteným v tomto celom takým tým sebeckým, tým ako vyznávajúcim slobodu, lebo ja som slobodný a pritom si neuvedomuje, že jedinú tú základnú slobodu, ktorou je ekonomická sloboda, stratil. Pretože práve tú ekonomickú slobodu, ktorú mal v tej rodine, na tom vidieku, vymenil za ekonomickú neslobodu. Aj keď na tom vidieku mal menší ekonomický príjem alebo menší ekonomický, potenciál, tak mal oveľa väčší majetok a oveľa väčšiu ekonomickú stabilitu a bezpečnosť. A to sú dva veľmi rozdielne pojmy. To znamená, že na jednej strane máte tú moc na vidiekoch a v rodinách a na druhej strane máte peniaze v tých mestách. Ale tie mesta nemajú moc, pretože v momente, keď príde kríza, tie mesta nebudú mať čo jesť. Oni dokonca budú zdochynať hladom, kdežto na tom vidieku nebude problém, ako tam je stále čo do úst. Stále je čo do úst, to vieme všetci. V rodinách máte vždy čo do úst. Tam hladomor neprichádza. Ale tí, ktorí sa otrhnú od týchto rodín, ktorí sa otrhnú od toho vidieka, otrhnú sa od prírody, tak tí budú naozaj trpieť a môže to byť pre nich veľmi, ale veľmi ťažké. To znamená, že späť ku koreňom naozaj začať budovať veľmi pevné vzťahy práve s tým vidiekom a je to veľmi kľúčové a nedovoliť to rozbíjať tým liberalizmom alebo tým progresivizmom, že teda my vieme, ako to je lepšie, lebo my presne nevieme, ako to je lepšie, respektíve tí ľudia z mesta ani len netušia, ako to je lepšie, lebo oni sú práve tí, ktorí sú ochotní sa nechať zotročiť pre vidinu nejakého slabého blahobytu. To je to, o čom hovoria všetci analytici a čo ja teraz interpretujem týmito svojimi slovami, veľmi laicky. Nejdem tu nikoho zaťažovať tým, že čo to bude, ako to bude, že môže už v marci nastať prvý kolaps, panika na globálnych trhoch a pokles toho a toho, že treba mať zlato. Pozrite, treba mať šperky, ktoré majú svoju cenu, pretože naozaj keď začne raz inflácia, tak tie papierové peniaze v podstate to budú naozaj želené nuly a vo výsledku to bude stále len nejaký majetok, ktorý máte, dokonca zlatý zub je oveľa cenejší než hrst bankoviek v ruke. To je tiež jedna z možností, kde sa treba orientovať, ale nechcem týmto strašiť, pretože ono to môže úplne inak dopadnúť celé. Podstatné je, že 2026 rok zjavne dôjde už k totálnemu, otvorenému kolapsu organizácie NATO, lebo nebude možné ďalej podporovať zbrojenie, nebude z čoho ďalej financovať zbrojenie a organizácia ako taká sa rozpadne, Američania to budú akože na oko zachraňovať, ale nezachránia to, iba to vycicajú celé, tak aby oni neprišli. Skrátka, to je vlastne celý ten záchranný Trumpov plán je o tom vycicať zvyšok sveta, aby zachránil Ameriku. Ten zvyšok sveta sa veľmi vyciciavať nenechá a nechce,
nechať, kto sa bránia, je to tam aj zložité, preto Trump vie veľmi jednoducho a veľmi ľahko vycícať Európsku úniu a to sa mu aj darí. Aby sme na to nedoplatili, budeme musieť naozaj tú Európsku úniu opustiť, respektíve budeme musieť napomôcť jej, nechcem povedať reforme, lebo reformovať to nejde, alebo budeme musieť napomôcť k jej rozvratu alebo k jej likvidácii, jej postupnej. To je vlastne to, čo nás tu naozaj čaká. No a to je možno otázka 3-5 rokov, ale už to začalo, to čo ja celý čas tvrdím, že Európska únia je len navoňaná z dochlina, že ona je už mŕtva. Je, to už vidíme sami. Problém je, že teraz to treba ešte sprátať. No a ono sa to nerozloží len tak ľahko. No a ten výsledok toho nášho, jak by som to povedal, toho nášho snaženia budúci rok je ten, že ak sa vieme na to pripraviť, ak máme svoj vlastný plán a vieme, čo chceme, tak sa nám bude veľmi dobre dariť aj ďalší rok, aj s tým cválajúcim koňom. Bude sa nám dariť tam na ňom udržať, lebo budeme mať svoj cieľ, vieme, kam to chceme dotiahnuť. Ja sa nádejam a všetkým vám prajem do roku 2026 veľa síl, veľa zdravia, hlavne to zdravie, pevné zdravie, odhodlanie a aj šťastie, lebo to šťastie je dosť dôležité. Tak ako sa hovorí, 10% je to o talente, 80% je to o tvrdej drine a 10% je to o šťastí. Tak nech je ten 2026 rok naozaj naplnený na 80:20 a nech je toho šťastia nadostač aj toho talentu. Budeme sa vydávať možno v novom roku v inom formáte. Tieto videjka z auta sa mi už veľmi nedarí robiť na pravidelnej báze, tak to vymyslím trošku inak. Majte sa.